Ahojte, vítajte pri mojom prvom videu. Toto video bude moja dekoratívna kozmetika, čo sa v nej nachádza a tak. Takže ako prvé veci v mojej kozmetike sú tiene. Ako ďalšie veci sú už posledné a moje najobľúbenejšie špirály, linky a lesky. Teda ešte dodatok do tieňov, podľa mňa čo patrí, tak to je líčenka. A teraz už tie lesky, špirály a tak ďalej. Takže ako prvý lesk tu mám tento dvojitý lesk v bordovej farbe so zlatou alebo zlatofialovou. Ako ďalší lesk tu mám tento fialovo-ružový. Ako ďalší lesk tu mám tento bordovo-modrý, len vo videu to dávalo tieň fialovej. Ako ďalší lesk tu mám ružový. Ako ďalší lesk tu mám zase dvojitý, fialovo-lesklý a bordový. Ako ďalší lesk tu mám tento fialový. A posledný lesk tu mám znova ružový alebo bledoružový, neviem. A posledné, čiže špirály a linka. Ako prvú špirálu tu mám túto značky Sexy, ktorá má štetec takýto. A je v takéto malinké tube. Poslednú špirálu, akú tu mám, tak táto je z Miss Sporty. To je táto, ktorá má štec takýto, tenký. A posledná vec, ktorú teraz používam najčastejšie asi, lebo som si ju tak obľúbila, že až. Čiže linka. Táto linka je perová, v čiernej farbe samozrejme. Je to značky Look. A asi posledná vec, ktorá už nepatrí síce na oči, ale je to ceruzka. Je to ceruzka na ústa. V hnedej farbe samozrejme. Takže toto by bolo všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Ahojte.